Hádzanári Tatrana Prešov sú majstrami Slovenska. Zisk jubilejného 20. titulu spečatili uplynulý týždeň na palubovke Bojníc, kde vyhrali 28-22 a vo finálovej sérii zvíťazili 3-1 na zápasy. Televízny zápas komentoval Peter Zagiba. Prešovčania dávali od začiatku najavo, že v Prievidzi, kde hrávajú Bojničania svoje domáce zápasy, hodlajú ukončiť sezónu. Domácich pustili do vedenia iba raz, v 10. minúte po góle brankára Kollera. A Koller to skúša cez celé ihrisko, gól brankára, 5-4 pre domácich. Následne začal úradovať slovinský legionár Bogdanič. V prvom polčase sa presadil 6-krát, zatiaľ čo Bojničania zlyhávali v zakončení a zahodili až 4 7-metrové hody. Najlepší strelec ligy Tomáš Bogár. Nepremenil, Erž vychytal Bogára, tak prvý brankársky zákrok pri sedmičke a to je nočná mora Bojničanov. Tatran vyhral prvý polčas 17-10. Fantastickí domáci fanúšikovia ale neustále povzbudzovali hráčov, ktorí po zmene strán výrazne zlepšili svoj výkon. Ťahúňom týmu bol tradične Tomáš Smetánka. Po jeho 8. zásahu Bojnice znížili na 5-gólový rozdiel. Smetánka v zakončení, ako inak. 20. bojnický gól. Dráma sa ale napokon v Prievidzi nekonala. Posledné slovo mal tým Jenko Bogdanič, ktorý zaokrúhlil počet gólov v zápase na 10. Bogdanič. A skóruje. Po víťazstve 28-22 sa Šarišania zaslúžene radovali zo zisku jubilejného majstrovského titulu. Už 20. krát v ére samostatnosti môžeme v tejto chvíli s určitosťou vyhlásiť, že Tatran Prešov je majstrom Slovenska. Prešovčania si majstrovské oslavy v Prievidzi naozaj užili. Finálová séria sa totiž niesla v priateľskom duchu a tak po záverečnom hvizde diváci v stoji tlieskali obom mužstvám. Viac v príspevku Tomáša Zagibu. Sme veľmi šťastní, že to zvládli, ale v prvom rade som poďakoval Bojničam. Tvrdé, ale férové finále. Pred tým publikom klobúk dole. Myslím, že je nový rekord je, myslím, na včerovši. Dole klobúk, veľmi im fandím, naozaj majú výborných fanúšikov. A teraz k nám nemám slov. Ďakujem svojim chlapcom, ktorí to zvládli hlavne dneska po mentálnej stránke. Pocity sú krásne, naozaj. 20. titul, to už by som povedal, že dobré číslo a chceli sme to dnes ukončiť za každú cenu, už nechceli sme to naťahovať a báť sa o to, že čo sa stane v Prešove, čiže sme veľmi radi. Bude to určite bujara noc pre nás a neviem to ani opísať, je to naozaj krásny pocit, aj pre mňa osobne je to 10. titul, čiže tiež okrúhle číslo a som za to veľmi vďačný. Prešovčania boli počas sezóny takmer 100%. Jedinú prehru utrpeli až vo finále. Samozrejme, tak zamrzí, ale na to sa už história nebude pýtať. Proste titul je doma a sme radi a možno, že aj to publikum fantastické v Bojniciach si zaslúžilo to, že ešte jeden zápas odohrali doma. Keď to ukázalo, že Prešov sa nedá porážať. Prešov sa poraziť raz a druhýkrát musí mať veľké šťastie, veľkú kvalitu, aby si ho porazil. Ale ja som veľmi rád jeden zápas prehrať, remizovať a potom prehrať. Takže ja som veľmi rád, vážim si každého jednoho chlapca a ďakujem veľmi pekne. Bola to pekná séria, ukončili sme ju na 4. zápase, chceli sme ju 3-0, na 4. zápase nevadí. Tak to bude sladšie oslovovať. Teraz cesta domov. Majstrovské oslavy si osobne užil aj majiteľ Tatrana Miloslav Chmeliar, ktorý v minulosti avizoval, že po 20. titule by rád odovzdal klub niekomu inému. Ja som v play-off 10 rokov na palubovke supera nebol v Slovenskej extralíge. A dneska je to po 10 rokoch asi prvýkrát, že som prišiel na finálový zápas a veril som, že to zvládneme a sme to aj zvládli. Ten 20. titul bol najťažší. Získať prvý, druhý, tretí je v poriadku a ten 20. fakt bol najťažší a som nesmierne šťastný, že sme to dosiahli a uvidíme, čo bude po sezóne, či budeme pokračovať ďalej, alebo nie. Ja dúfam, že to bude pokračovať aj ďalej. Prečo si to zaslúži? Proste 20 titulov, ale to číslo dúfam, že nie je konečné. Ďalší titul už ale v Prešove nepridá Igor Karlov. Jeden z najlepších hráčov ligy totiž v Tatrane končí. Ani neviem, možno by to klub povedal lepšie. Ale áno, myslím si, že je to môj koniec. Cítil som sa v Prešove a na Slovensku dobre. Ďakujem spoluhráčom, trénerovi, každému z klubu a fanúšikom za všetko.
Mali by odísť 5 hráči, my sme dokúpili a naozaj verím, že aj keď sme dokúpili 5 hráčov, ale len 3-4, že tá kvalita bude ešte vyššia. Nebudeme mať 20 hráčov, ale budú 16 potom s rovnakou kvalitou. Takže ja verím, že Tatra na druhý rok na sile nestratí a bude opäť dokazovať a potvrdzovať svoju kvalitu na našich palubovkách a aj na európskych. V útorok sa v Prievidskej hale zdalo, že máme dvoch majstrov. Premiérové bojnické striebro malo naozaj totiž cenu zlata. Druhé miesto po základnej časti vo finále, jedna výhra nad Prešovom a v poslednom zápase rekord. 1918 divákov. Aj toto sú dôvody, prečo bojnickí fanúšikovia po zápase v stoji skandovali "Pre nás ste majstri". No a vedenie klubu dokonca pripravilo majstrovské trička. Obrovská radosť na chalanov, na celé vedenie a všetci ľudia okolo bojnické hádzanej. Áno, som dneska hrdý a máme byť aj za čo právo dneska byť hrdý. Preto to sa oplatí hrať hádzaná pre týchto ľudí, že taká návšteva ako fantázia. Samozrejme, ten druhý zápas, na to určite nezabudneme, že sme ich doma porazili na tie sedmičky, ľudia si to užili a tá atmosféra tu je neskutočná. Pre fanúšikov, ale aj konkrétne pre mňa sme tí, jak by som to povedal, aby som nikoho neurazil, morálni víťazi na základe toho, že sme amatérsky klub, poloamatérsky, ktorý jednoducho dokázal prilákať do tejto haly skoro 2000 divákov, čo je niečo neuveriteľné a pre nich sme majstri jednoducho. Od začiatku do konca nás burcovali, od začiatku sezóny do tohto posledného zápasu. Veľká, obrovská vďaka patrí len a len týmto fanúšikom, ktorí jednoducho vytvárali nám každý zápas super atmosféru. My sa tešíme, sme to mohli ukončiť doma. Zobrali sme im ten jeden bod, tú neporaziteľnosť, tak sme si dokázali, že vieme hrať aj s tými najlepšími a toto bola naša odmena. V finále Bojničanom zachutilo, no vedia, že zopakovať podobný úspech bude náročné. Teraz predčasne hovoriť, samozrejme, je to veľká výzva. Verím, že nám pomôžu aj viacej partneri, či mesto, sponzori, že sa nájdu a že nám pomôžu tej našej ceste. Uvažujeme nad európskym pohárom, takže máme pred sebou veľké výzvy a uvidíme, jak to zmakneme, ale ja verím, že nám pomôžu ľudia v tomto okrese, aby sme opäť dosiahli to, čo sme tento rok a uvidíme. Považská Bystrica je náš veľký super, takisto ostatné mužstva, takže my si nemôžeme teraz vyhlasovať automaticky, že ideme na budúci rok do finále s pokorou od prípravy a uvidíme, jak to vyjde. Až po zápase v šatni to človeku doklapne trošku, že čo všetko sme dokázali urobiť, že to je historický úspech pre bojnický klub, pre Bojnice ako mesto a samozrejme pre každého jedného z nás, takže teraz ešte trošku taká emócia, sklamanie, ale verím tomu, že pri dobrom pivku sa zmení táto nálada na radosť. Ja si myslím, že za celú sezónu sme boli druhí, že sme to zaslúžili. Hej, ako Prešov si zaslúžil byť majster, my sa zaslúžili byť druhý.